Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej úplne novej série v hre EA FC 26, a to konkrétne za manažéra týmu FC Middlesbrough s podtitulom Slovenská stopa vo futbalovej Európe. Ak vás toto video zaujíma, budem vďačný za akúkoľvek podporu, či už formou lajku, komentu, prípadne odber by bol absolútne top. Ešte raz vás vítam a vítam vás skoro na konci sezóny. Ešte pár zápasov nám chýba, ale musím povedať, že veľmi úspešnej sezóny a za FC Middlesbrough, a musím povedať, že naozaj to bola pomerne zaujímavý polrok. No ale vítam vás pred veľmi dôležitým zápasom v FA Cupe. My sme sa dostali do semifinále v poslednom videu a naozaj sme v podstate v tom semifinále nemohli vychytať lepšieho supera, pretože keď sa pozrieme, ako tie dvojičky vyzerajú, tak je to, že my s Prestonom a Liverpool s Newcastlom, čo v štvrťfinále Preston vyradil Man City. Takže to bolo obrovské prekvapenie. Takisto my sme prešli cez Sheffield United, predtým cez Everton veľmi tesne, takže naozaj tá jazda je spanila oboch našich tímov a jedného z nás teda jazda v semifinále skončí a druhý pôjde proti jednému z veľkoklubov do finále. Môžeme sa kľudne pozrieť aj na našu normálnu tabuľku, ligovú teda, a tu nájdeme tu. No a v podstate máme istotu postupu, absolútnu istotu postupu, keďže nám ostávajú vlastne do konca sezóny 2 zápasy, ak sa nemýlim. A takisto aj Coventry City postupuje priamo. Stoke City ešte bojuje so Southamptonom aj s Leicesterom o tú miestenku v play-off, ale akože konštantne sa držia na tom istom mieste, takže ja im verím. A bolo by to naozaj super, keby v podstate ďalší chalani, ktorí sú tam Slováci dvaja, to Boženík s Rigom, by mali šancu postúpiť do Premier League. Môžeme sa pozrieť aj, kto vlastne aktuálne v Premier League je na zástupovej pozícii. Vidím, že chýba dokonca 5 zápasov, Arsenal to má samozrejme jasné. Tu aj keby stratili, už tam je rozdiel 17 bodov. Nemajú šancu prehrať, sú jasným víťazom. Perfektne, gratulujem k takejto práci, naozaj toto je úspešná sezóna. No a dole je to stále tesné, akože 5 zápasov pred koncom a teoreticky majú v podstate ešte jednu miestenku 4 týmy rozdelené. Tottenham je teda už úplne mimo, ale Leeds ešte není úplne mimo záchranu, má 5 bodov iba náskok a no, uvidíme, mohlo by to byť ešte zaujímavé. Nás teda čaká zápas s Prestonom, ideme sa rovno na to vrhnúť. Vidíme, že nejaká únava u nich prevláda, ale u nás to nebude iné. Tiež majú zraneného hráča, otázka je, že čo je to za hráča, priznám sa, že ich nepoznám. Ale formu majú fantastickú a hrajú betón. OK. To by mohlo byť náročné sa presadiť, ale to vôbec nevadí. Máme totiž to zraneného nášho hlavného brankára a myslím si osobne, že to ale náš alternatívny brankár zvládne. Dvojka naša však tak či tak chytá v pohároch v podstate stabilne, takže myslím si, že môžeme ísť na to. Nebudeme si dávať ani tú tlačovku, kašleme na to. Tým má celkom dobrú morálku aktuálne, takže okrem teda nášho ľavého obrancu Engela, ktorý sa v minulom dieli rozhodol, že mu nestačí tento dostatok príležitostí, ktorý mu dávam, a že je na odchode. Takže síce s ním mám zmluvu, z dlhodobého hľadiska by mal byť akože pokrytý, minimálne ešte na nejakú 1-2 sezóny, ale akože keď trúcuje, nech ide, zaobstaráme si, myslím si, že lepšieho ľavého obrancu mám nejakých vyhliadnutých. Dobre, vystriedame ešte teda zraneného brankára a ostatných nechávame, jak to je. Budeme to striedať počas hry. Ideme na to. Taktické pokyny. Myslím si, že nikto nečakal, že tieto dva týmy pôjdu do semifinále FA Cupu, to bolo, že budú hrať spolu a jeden z nich má teda veľkú
príležitosť, jeden z nás naozaj proste to jednoducho nikto neočakával. Papierovo proste sme tu určite nemali byť ani jeden z našich tímov, takže bude to veľmi zaujímavé. Nádherné choreo. A tu sa môžeme pozrieť na našu zostavu najprv. Tu už je zostava súpera. A myslím si, že taktiež do toho dajú všetko. Nebudú nám chcieť dať nič zadarmo, takže bude to boj. Držme si palce a poďme si to hlavne užiť. Toto bola spanilá jazda. Nastavil som mimochodom za kamerou aj ďalšie taktické pokyny pre útočnú formáciu, keby sme potrebovali silno útočiť, a takisto aj pre obrannú formáciu, keby sme potrebovali len v defenzíve byť. Takže verím tomu, že sa to uchytí. Nastavil som si to tak, ako to štandardne robievam vo všetkých svojich kariérach, keď už som zžitý s tým tímom. Mám to osvedčené, v podstate krídla sú v ofenzíve a všetky, hej, aj obranné, defenzívni záložníci sú rozohrávači. Center a skús David. Toto bola veľká príležitosť, pekne sa tam otočil. No a v podstate celá stredová formácia je na rozohrávku a tvorcov hry a do krídelných priestorov to rozohrávajú, takže tak. No, poďme skúsiť to poslať na zadnú tyč. To teda nebolo na zadnú tyč ani náhodou, ale nevadí. Myslím si, že tento pokus nemusíme naozaj vidieť druhýkrát. Odkop od brány vyzerá byť do diaľky, skúsime ho pretečovať, ale nikto po nej nešiel po tej lopte. No, nechcú nám dať nič zadarmo a my do seba kopeme, takže potrebujeme to trošku ukludniť. Inak ten Malanda, ktorý sa vrátil z hosťovania, sa mi veľmi osvedčil, musím povedať, že je z neho dobrý obranca. A skúsime z Whittakerov z diaľky vystreliť. Nie, bola to zlá strela. Ale Dávid tam neprišiel včas na podporu. Ale myslím si, že zatiaľ máme viacej z hry, čo ma teší. Teraz chyba. Megri to potiahne. Ešte to potiahne. Skúsi odcentrovať. Ale toto bol taký center. Ani nebol center, to bola prihrávka, ktorá neviem kam išla. Nevadí. Ideme ďalej, chalani. Po tých krídlach. No. Robia dosť často chyby, ale nám zase uteká lopta. A to tiež nie je úplne ideálne. Mali by sme čím skôr sa presadiť a uťať týmto špekuláciám. A teraz šanca Davida. Perfektná rána od žrde. Prestrelil z obrovského uhla všetko, čo mu stalo v ceste. A to ten uhol a bránkara. Wow, perfektná robota. Naozaj. Trafil to excelentne, musím povedať. Jeho druhý gól v FA Cupe. A som veľmi rád, že sa presadil teraz. Ja vám potom ukážem aj kalendár, že ako to u nás vyzeralo. Postupili sme naozaj veľmi, veľmi zaujímavým spôsobom. Ukážem vám, že koľko sme toho odohrali a ako sa nám vlastne darilo. Bolo to naozaj zaujímavá cesta. Teraz Megri si to zasekne, skúsi to prihrať. Wow! Whittaker z druhej vlny výborne, ale žiaľ, priamo na brankara, ale vedieme 1-0 a ja si osobne myslím, že máme viac z hry. Už to hovorím niekoľkýkrát a je to proste vec, ktorá... No a toto bola obrovská chyba a ja verím, že David sa nebude myliť druhýkrát, alebo Megri, dorážka gólová v semifinále FA Cupu, vedieme 2-0 po 36 minútach. Fantastický vstup do zápasu, naozaj aktívnejší sme, ideme po loptách, snažíme sa aj po dorážkach a obidva góly padli z naozaj veľkého uhla, takže ako
klobúk dole pred našimi hráčmi, musím povedať. A samozrejme radosť aj na lavičke. No tak výborne, tak som veľmi rád, že sme sa presadili dvakrát, ešte v polčase. Samozrejme, nesmieme to podceniť. Predsa len sa im podarilo vyradiť Manchester City. Ale bolo to relatívne malým rozdielom a je dosť možné, že proste naozaj podali svoj najlepší a životný výkon a preto sa im tak zadarilo. Ale Dávid ide, skúsi to ešte raz a nádherný gól! Tak to sú 3 góly v polčase a toto je gól do šatne od Dávida po zasekávačke do pravého horného rohu, umiestnená strela absolútne nádherným spôsobom. Tuto to ešte raz uvidíme, zasekávačka, predkopol si ju a teda trafil to famózne. Brankár teda možno mohol urobiť viacej, myslím si, že to ide za ním. Ale zase samozrejme Dávidova perfektná robota. A naozaj sa musím povedať, že sa obidvaja naši útočníci famózne chytili v druhej polovici sezóny, pretože naozaj sme hrali rozdielovo. No a ja vás vítam v druhom polčase semifinálového zápasu FA Cupu. Naozaj zatiaľ fantastický výkon z našej strany, chalani absolútne bojujú do poslednej kvapky, splňajú všetko, čo od nich očakávam. A teraz má aj Whittaker pravdepodobnú možnosť, ale nestihol si to zaseknúť. Výborná obranná práca. Skúsime si privolať a nakrátko rozohrať. A Severný pán není vidieť v tomto zápase, ale skúsime si ho predviesť teraz. A teraz stečovaný vlastný gól. Wow. Tak obrovská smola naozaj obrancu, ak teda to bol obranca, nebol to náš úspešný teč. Možno z tohto uhla to bude lepšie vidno. Áno, bol to obranca od vlastného lítka, no tak obrovská smola. A demolácia z našej strany. Teraz pozor na ich akciu útočnú. Vo futbale sa môže stať všetko. No a vystredal som teda Davida Strelca a aj Svera Nipana. Ten bol celkom neviditeľný v dnešnom zápase. Ale myslím si, že celkovo úspešný doterajší priebeh a celkovo tímový výkon. Možno nebol viditeľný, ale pravdepodobne zbieral lopty a rozohrával, takže verím, že bol veľkým prínosom ako vždy. A teraz opatrne a toto je penálta. Toto je penálta so žltou kartou. Myslel som si, že to stihnem, ale nestihol som. No, žiaľ, nevadí. Ďalšie striedanie na superovej strane. A my uvidíme. Vyskočil som do správnej strany, ale žiaľ, dostávame gól. Nevadí, je to v poriadku. Pane Bože, vyhrávame o 3 góly, takže malo by to byť úplne OK. Zaťahovať sa ešte určite nebudeme, predsa zatiaľ nám pod zadkom nehorí. Ak by sme dostali v nejakom rýchlom slede ešte jeden, tak by som určite zvážil to, akú taktiku budeme hrať. Ale aktuálne to nechávam úplne na základnom nastavení. Možno onedlho zvolím iba jemne taktické bránenie. Asi to aj spravím. Nech majú aspoň tú mentalitu takticky nastavenú na bránenie a uvidíme. No a čo teraz? Podarí sa nejaká zaujímavá akcia? Už dlho bolo hlucho celkom. Skúsime s Bangorom vystreliť spoza hráča. Zaujímavá práca. Strela to nebola zlá, ale neletela tak márnivo. Ideme striedať, priatelia. Sme späť. No, vystriedali sme zvyšných 3 hráčov najviac unavených a pokračujeme teda v zápase.
Možno by som mohol aj nastaviť úplne to tak defenzívne nastavenie a skúsme. Aspoň uvidíme, ako budú hráči plniť moje pokyny defenzívneho charakteru. Lebo odkedy som to nastavil, to som neskúšal popravde. A vyzerá, že celkom poľahky sa cez nás dostali. Čo nie je úplne ideálne, no ale však uvidíme. Treba dávať pozor, však tlak sa očakával na záver, ale myslím si, že by sme to mali zvládnuť toto absolútne bez problémov. Ideálne bez inkasovaného gólu. Výborne. Žiaľ, nepomohol by vám ani ten gól, ale však prečo nie? Je mi jasné, že sa človek z toho môže byť frustrovaný. Hlavne keď predtým vyradili Manchester City, tak samozrejme tie očakávania boli obrovské teraz. Skúsime so Zenem vystreliť z diaľky ešte, takisto sa nám to nepodarilo. Máme tam 4 minúty nastavené. Ja som myslel, že už je vyššie číslo, ale to nevadí. Ešte jedna strela. Wow. A máme tu koniec zápasu, priatelia. Už sa to píska. Práve sa to písklo. Sme vo finále FA Cupu a naozaj hneď prvý úspech takýto obrovský zažiť instantne po príchode na lavičku, tak to som naozaj nečakal. Nemenil som žiadne nastavenia, stále hrám na svetovú triedu a mám tie komunitné slajdre, tie na náročnej úrovni. Toto som naozaj nečakal. A mali sme aj veľmi ťažké obdobie, ale toto bolo absolútne nádherné niečo a ja verím, že nech to už dopadne akokoľvek vo finále, čo si myslím osobne, že prehráme a myslím si, že na finále by sa možno aj hodilo zvýšiť náročnosť na legendárnu a takisto v podstate s ňou vstúpime aj do novej sezóny v Premier League na legendárnej úrovni. Výborne. Poďme sa teda porozprávať s novinármi. Liverpool a Newcastle 1-1 po prvom polčase pravdepodobne a teda Newcastle vo finále, tak to bude zaujímavé. To bude naozaj zaujímavé. Popravde netušil som, ani som netypoval, že ktorý z nich naozaj. Ale dobre, Newcastle. Výborne. Poďme na to. Malanda, áno, naozaj super, až na ten záverečný sklz, nevadí. Motivujeme ho. No a takisto naši defenzívni záložníci fantastickí. Ďakujem pekne. No, ďalej pôjdeme simuláciou. Návrat po zranení, OK, to je náš brankár a finančná odmena za turnaj. Toto môžeme vymazať. Dostali sme ďalších 1 000 000 eur za postup vlastne do FA Cupu, fantázia čistá. A rovno to ideme posunúť ďalej. Máme 6 dní. Tie ponuky zatiaľ ani nesledujem, pretože naozaj ešte tých hráčov predávať nechcem. A je fajn, že na nich ponuky chodia. To je naozaj perfektné, takže oni sa proste predajú. Ale chcel by som ich predať až teda v tom medzizápasovom, respektíve medzisezónnom nejakom období. Uvidím, či z toho spravím samostatný diel, alebo to dám do za prvého dielu vlastne druhej sezóny, ale pevne verím, že tam by som chcel v podstate urobiť všetko ešte pred ukončením tejto sezóny, ale vlastne po skončení všetkých našich zápasov, kedy sa ešte teda predpokladám, že bude nejaké obdobie na to a tam by som chcel začať riešiť už aj príchody niektorých hráčov. Máme tu od riaditeľa športového a asistenta trénera informácie. Mark Target nenaplnil. Podľa mňa tiež nie. To je ten ľavý obranca. A Brown, akože súhlasím. Toto sú tie niektoré ponuky. Myslím si aj ja, že obidvaja nenaplnili očakávania na to, koľko peňazí stoja. Ale to vôbec nevadí. Pozrieme sa na analýzu súpera. Wrexham na 12. pozícii. OK. Nemajú ideálnu formu, ale tým je to fantastický. Je to aj samozrejme aktuálne naozaj vlastne v FA Cupe, keď postúpili. Výborne, poďme sa pozrieť
rovno na výsledok, držíme palce chalanom. A s Wrexhamom sme prehrali, fajn, OK. Tak to som veľmi zvedavý, teda ako dopadol zápas nášho najväčšieho rivala, a to je Coventry City, a oni vyhrali. A aktuálne sú prví len vďaka rozdielu skóre, ale oni majú už posledný zápas za sebou. Oni majú posledný zápas za sebou, ak dobre vidím. Áno, 46 zápasov by malo byť. Wow. Tak tým pádom my jedine v prípade prehry nezískame titul Championship a náš posledný zápas je proti Watfordu, ktorí sú na ktorej pozícii? Ktorí sú na 18. pozícii. Všetci ostatní už majú odohrané úplne všetko a zostupujú teda Charlton, Oxford United a Sheffield Wednesday. Fajn. A ako teda to tretie miesto nakoniec to zvládol Southampton, a aj to iba vďaka rozdielu skóre, tak to je obrovská smola pre Stoke. Držali sa celú sezónu. To je obrovská smola pre Stoke. Ach jaj, no nevadí, poďme sa posunúť ďalej. Poďme sa rovno vrhnúť na zápas, priatelia. Tento zápas si zahrajeme a hrajeme ho totižto na domácej pôde. Je to náš posledný zápas v Championship. Vrátil sa nám do zostavy náš bránkár, naša jednotka, a jediné čo spravím je dám preč tohto plačúceho Engela a dám tam nášho Banguru, ktorý tu jediný zostane, pretože Engel pôjde preč. V poriadku. Začneme tentokrát so Zenem. Nech to majú fair rozdelené a môžeme ísť na to. Na náš finálny zápas v Championship a potom je jasné, že postupujeme, a ak sa nám podarí získať čo i len bod, je to naše a máme aj titul. Takže ideme bojovať do poslednej chvíle. Výborne. Úvodný výkon má Watford, ale ja pevne verím, že naozaj budeme aktívni, budeme presovať tak, jak by sme mali, jak sme hrali naozaj posledné 2-3 mesiace, naozaj tú poslednú časť sezóny sme odohrali fantastickú a pevne verím, že aj vstúpime do novej sezóny veľmi podobným aktívnym spôsobom. Výborná robota od Morisa. Teraz strata. Tak to tam bola zaujímavá kľúčka na nášho hráča. Teraz dobrá robota. Malanda to nesmie zmrviť. Dajme to na brankára. Mohol som tiež zvoliť inú kombináciu dresov, tá oranžová v tom slnku sa mi dosť splýva s tou červenou. Megri skúsi odcentrovať na Whitakera a Nipan možno bude môcť vystreliť, ale nemohol. Skúsime to rozťahnuť a skúsime dať príležitosť vystreliť z diaľky niektorému z našich chalanov. Ale Morris by to mohol skúsiť. Tak to bolo naozaj zaujímavé. Tomu sa to už podarilo. Niektorom z predchádzajúcich zápasov naozaj veľmi krásne umiestnená strela výborným spôsobom. Technicky škoda. Teraz výborne vyhraná lopta. Skúsime s McGream urobiť nejaké tie kľúčky. Dobrá robota. Skús sa uvoľniť a vystreliť z diaľky Morris. Dostal to tam do ksichtu Čávo. Offside. Jaj. Naši diváci to tu rozburujú. Naozaj. Cítia, že nás potrebuje podporiť v poslednom zápase a je to veľká pravda, pretože bez nich by to naozaj nešlo. Takisto, jak u mňa by to nešlo. Bez vás, tých, ktorí to sledujete, každému by som bol veľmi vďačný, respektíve každému som veľmi vďačný za akúkoľvek podporu, like, koment,
či prípadný odber. Všetko bude absolútne dokonalé. Skúsime odcentrovať. Whittaker sa môže dostať do zaujímavej pozície, ale nemá dostatočnú kvalitu ako keby predskočiť toho hráča. Teraz sa mu to celkom podarilo. Skúsime odcentrovať s ním práve. A Zene tam bol zvalený. Skúsi vystreliť. Ešte jeden pokus. Škoda. No, naozaj máme teraz viac z hry. A ja verím, že to za chvíľočku pretavíme aj do gólu. Teraz pozor, teraz sa uvoľnili. Aj. Nie, nenechajte ho vystreliť, výborne. Uha, tak to bolo tesné. Musíme aspoň remizovať, to je proste minimum, aby sme získali titul. A teda, keď sme takto na dosah, tak samozrejme chceme získať titul. Teraz pozor na to. Pozor na to! Fú, ja som to už videl v bráne. Rozohrajeme na krátko a skúsime to tuto po pravej strane. Nipan skúsi do behu Whittakerovi. Whittaker skúsi pod seba. Naspäť na Nipana. A ten na Morisa a ten skúsi vystreliť. Ale zase zblokovaná, fantastická robota, naozaj to už bol niekoľký blok od Watfordu. No, nechcú nám to dať zadarmo, aj keď sú na 18. pozícii. Podľa mňa stratiť nemôžu nič. Teda, to nemôžu určite, keďže sme posledný zápas. A môžu len získať pravdepodobne. Aj otázka je, že ako veľmi. Tak každá pozícia sa ráta, každá korunka je dobrá. A to bude asi koniec prvého polčasu. Výborne. Tak výkon to nie je zlý, ale budeme musieť veci zlepšiť do druhého polčasu, aby sme si zaistili ten titul. Vidíme sa v druhom polčasu, priatelia. No, vítajme v druhom polčase. Zmeny som nerobil žiadne zatiaľ. Myslím si, že na to ešte príliš skoro. Vôbec nehráme zle a myslím si, že títo hráči si zaslúžia ešte chvíľku určite zostať na ihrisku. Teraz to bola výborná robota od Nipana, takisto skúsime výstrel, ale zase ďalší blok naozaj. Spoza tej 16 to dneska nestrieľa, ale ja verím tomu, že jeden sa podarí. Lebo stačí naozaj jeden kvalitný, ktorý tam padne, len aby tam nepadol aj im, Pane Bože. Wow, opatrne s tým. Toto ako prešlo, prosím pekne. Skúsime zatlačiť na nich trošku. Nech im skrotíme ten hrebienok, ale moc sa nám to nedarí popravde. Nevieme sa dostať von z toho zovretia, z toho tlaku, ale teraz by sa to mohlo podariť. Skúsime až cez brankára a pošleme to na druhú stranu. No a poďme stredom, chalani. Poďme skúsiť zaútočiť cez ten pravý stranu zálohy. A toto väčšinou býva v pohode, ale od Whittakera, ale teraz nedostal tú príležitosť popravde. Takže skúsime to ešte raz, ale toto nebola vôbec dobrá prihrávka. Vôbec dobrá prihrávka. No, musíme teraz udržať hlavne bezgólový stav a pri prvej príležitosti striedať, pretože toto smrdí prehrou. A ak prehráme v poslednom zápase, naozaj výborná robota teraz od Whittakera, sa vrátil domov. Potrebujeme to, chalani. Whittaker, Zene, teraz výborná robota a ideme striedať. No, sme späť a vystriedali sme zase kompletne ofenzívny celý štvorlistok. Vyskúšame to tam niekam streliť. Fú, OK. Skúsme to tentokrát nakrátko.
OK, to som za tú 16 prihrával. Ale niekedy sa tá hra rozhodne inak ako ja. V poriadku, treba to rešpektovať. No a skúsime pri zisku lopty zadáme možno aj trošku toho ofenzívnejšieho štýlu. A hneď vysúvame na pravom kraji znova. Center na opačnú stranu. A je to roh. Privoláme si hráča na krátko. Skúsime to dať za 16, alebo aj nie. Nebudeme sa ponáhľať, nemáme sa kam. Remíza by nám mala stačiť. A lepšia remíza ako prehra. A nevidím tam žiadnu skulinku, cez ktorú by sa dalo prejsť. Naozaj. Skúsime vystreliť z diaľky. Dobrá robota. A ešte vyskúšame vystriedať posledného hráča. No. Dobrá robota. Skúsime, poďme dozadu až na brankára. Sú to 2 minútky nadstaveného času, ktoré nás delia od zisku pohárov v Championship. A je to tam, máme ho, mali by sme ho teda mať, alebo ho nemáme? Nehovorte mi, že som si to celý čas myslel zle. Len to nie. No, ideme sa na to hneď pozrieť. Naozaj máme titul. Nevidel som to zle, ale prečo nebola cutscéna, jak si preberáme trofej, tak to neviem. Dúfam, že to nebolo v niektorom z tých simulovaných zápasov. Ak áno, tak smola, nevadí, ale porazili sme komplet celé Championship a to sa naozaj nerodilo sa to ťažko. Môžeme sa ísť pozrieť na ten kalendár. No a v apríli takisto bez prehry, bola tam jedna ligová remíza, ale inak sa darilo nádherným spôsobom a teda v máji sme prehrali prvý zápas a teraz remizovali s Watfordom. Čaká nás ešte pohár, ale ten si necháme do ďalšieho videa a pre dnešok to nechávame tu. Vyhrali sme ligový titul, to znamená, že priamo postupujeme do Premier League. No a v ďalšom videu si zhrnieme, ako to vyzerá vlastne v ostatných súťažiach. Zahráme si finále FA Cupu, zvýšime úroveň na legendárnu, aby to bolo trošičku možno zaujímavejšie a realistickejšie. Nech sa náhodou nestane, že porazíme Newcastle 4-0. To by som bol naozaj veľmi nerád. Tá cesta do finále sa nerodila ľahko. V semifinále bolo veľmi zaujímavé a naozaj ten zápas bol... Hralo nám proste všetko do karát, takže popadlo tam veľa gólov. Za čo som samozrejme rád, ale to ešte nemusí byť smerodatné, ale v finále by som teda už, keď už sme sa tam raz dostali ako druholigový tím, respektíve, no však rozumiete, tak nech to je naozaj náročnejšie. Dobre, stačí už na dnes mojich kecov. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ak sa vám videjko páčilo, budem rád za akúkoľvek interakciu, či už je to like, koment, prípadný odber. Budem naozaj neskutočne vďačný. Ešte raz, držte sa a čaute.